Zasadnutý druhého obecného zastupiteľstva konštatujem, že nie sme uznášania schopní. To znamená, že navrhujete piatok 19. aby sme sa stretli s tým istým programom. A vlastne ja som, to nie je, že na poslednú chvíľu, je to 6 dní. Ja som urobil všetko preto, aby som sa zišiel. Ja by som nehovoril. Nie, Pozri sa, kto tu chýba. Ale začneme... Nie, ja nechcem začať, nie. Ideme na plány podľa programu, čiže v piatok sa zídeme, budeme riešiť to ďalej. Každý si môže o tejto dnešnej situácii myslieť svoje, jak ja, tak aj vy. Ja som spravil, myslím, že maximum zvolal som včas, aby sa to stihlo. Už každý, ak si utvorí názor na to, je jeho vec. Čiže ukončím toto zasadnutie s tým, že sa stretneme v piatok, dostanete pozvánky so zmeneným dátumom a hodinou. Čiže bude tam 19. decembra opäť o 17. s rovnakým programom a očakávam, že účasť bude plná. Keď môžem, doplňte mi tam tie moje veci stále. Dáme. My sme tu mali aj v programe, že hovorím tu ďalšie, takže ako beriem pravú obštrukciu, nehnevajte sa, ale je to čistá obštrukcia. Ale tak pre týždeň ľudia hovorili, že neprídu dnes, že nemôžu prísť. Poslanec je poslanec, má svoje povinnosti. Ja som nebol hlavu, že sme prišli, nebudeme sa odrúbať. Máš svoj problém, máš svoje veci, ktoré... Ja som človek naozaj s maximálnym úsilím, aj tie zákony som vybral tak, aby som to stíhli. A bol naozaj dosť času na to, si zariadiť veci tak, lebo... A nevracajme sa tu, naozaj budeme riešiť. Vládu, ktorý má celý prídam do preto, aj tu hovorím, že ide pre, že nebudú. Áno, tak veľmi dvaja ľudia, že nebudú. Vládu, ty si povedal, že možno, a Marina, takže tu ja si myslím, že neriešme to naozaj. Budeme sa venovať na plnú tomu piatok s tým, že prebežne dajú aký. Ja by som to už tiež nechcel veľmi rozprávať, len by som povedal, že tak, jak vy stále možno obstrukcia, tak ja by som povedal, že ty dajte termín také trošku. Tak, ale som len mal som dať 15. Aby to rozhodný nebrali, takže... Ja som dal včas, že mal som dať 15. zastupiteľstva a mohli sme sa stretnúť z nich vytvoriť 16. To by bola občina. Dokonca sme aj hlasovali tým mesiacom za druhú chvíli, že budeme robiť hlasovací deň piatok. Toto Petr ti môže teraz tu pre všetkými sľúbiť, že budú len piatok. Dúfajme, že... Už keď je načo, to je môžem. Keď to niečo by moja ne vyvinúť. Ale nám sa dá, dajme to piatok. Budú len piatok. Každý má ten čas, kde už voľnejší a dá. Sledujte, že kto vedel, ako dopadlo voľmi.